Dobrý deň prajem, vážení priatelia. Dovolte mi, aby som sa vám krátko predstavil v tejto videoprezentácii. Volám sa Roman Václav, som obchodným riaditeľom spoločnosti ISIT Slovakia. Zároveň som auditorom pre oblasť ochrany osobných údajov, whistleblovingu a kybernetickej bezpečnosti. Takisto vlastním autorské práva a som softwarovým architektom znalostnej softwarovej aplikácie ISIT Software pre Slovenskú a Českú republiku. S mojimi kolegami myslím, že veľmi úspešne riešime celý súbor problémov súvisiacich s ochranou osobných údajov, kybernetickou bezpečnosťou, podporou pri whistleblowingu, ale samozrejme so školeniami, dokumentáciou, obhajobou našich klientov pri kontrolách dozorných orgánov a iných činnostiach. V nasledujúcej videoprezentácii vás podrobnejšie oboznámim s ponukou našej spoločnosti. Ďakujem pekne za vašu pozornosť. Prajem pekný deň, vážení priatelia. Dovoľte, aby som vás v krátkosti oboznámil s ponukou spoločnosti ISIT Slovakia SRO a samozrejme aj ISIT Software Slovenská Česká republika. Rozsah tejto prezentácie je daný, jednak sa dovolím vám predstaviť trošku podrobnejšie, rozsiahlejšie bude informácia o aktivitách, službách a produktoch spoločnosti ISIT Slovakia, naša história, vývoj softvéru, bezpečnostného portálu ISIT a pobavíme sa niečo aj o školeniach v našom vzdelávacom portáli a referenciách. Predstavenie mňa ako lektora. Venujem sa tejto téme ochrany osobných údajov kybernetickej bezpečnosti aktívne od roku 2006. Prehľad všetkých tých pracovných aktivít prednášok nájdete na mojej webovej stránke www.vaclav.sr. Pôsobil som historicky v spoločnostiach Datasoft Consulting, aktuálne ISIT Slovakia a ISIT Software Česká republika. Samozrejme disponujem nejakým vzdelaním, skúškami a aktívne sa teda vzdelávam v oblasti ochrany osobných údajov, kybernetickej bezpečnosti, whistleblowingu, zároveň sa snažíme spolupracovať aj s dozornými orgánmi. V tejto téme mám tu možnosť aj vyvíjať nejakú prednáškovú aktivitu. Spravidla je to na národných konferenciách na Slovensku v oblasti ochrany osobných údajov, kybernetickej bezpečnosti, ale na konferenciách v Českej republike. Výkon činnosti našej máme poistený na 1 milión eur pre Európsku úniu. Toto je tá stránka vaclav.sr, kde si nájdete o mne podrobnejší prehľad, sú tam teda potom aj referencie, časť z nich spomeniem na konci tejto prezentácie. My sme firma, ktorá sídli v Bratislave, máme prevádzku v Trenčine, samozrejme aj v Českej republike, keďže máme aj českú firmu a software je pripravený aj pre našich českých priateľov, českých zákazníkov. Naším veľkým pomocníkom je samozrejme aj naša web stránka www.isitslovakia.sk, historicky samozrejme súvisiaca s témou GDPR, keďže sme mali GDPR software. Na tejto stránke nájdete, pre vás môže byť zaujímavé teda jednak informácie o našich moduloch, ale dávam tam aj aktuality, alebo prispievame tam s aktualitami, ktoré vidíte na vrchnej lište. Napríklad teraz posledné sme pridávali, že sme v automatizovanej analýze rizik module KBO realizovali teda softverové úpravy tak, aby sme dosiahli legislatívny súlad s touto novou vyhláškou platnou od 1.9.2023 a tak ďalej. Na pravej strane zase máte možnosť vidieť, máme aktívne lišty, kde jednak môžete vstúpiť na našu facebookovú stránku, ale čo považujem za dôležitejšie, je tu priamy vstup do modulu whistleblowingu, do vnútorného oznamovacieho systému, to si budeme ďalej hovoriť, a je tu takisto vstup do ISIT bezpečnostného portálu, to znamená na tieto naše web, ďalšie aplikácie, ktoré sú závesené na hlavnom webe. Pre vás možno ešte pre zaujímavosť, viete si tu nájsť na hlavnej stránke v časti na stiahnutie, sú dokumenty na stiahnutie, kde pravidelne dávame teda aktuálne dokumenty. Jednak sú tu napríklad teda prehľad kompletnej funkcionality, celý ISIT katalóg, teraz najnovší, ktorý sme chystali na Národnú konferenciu kybernetickej bezpečnosti v Jasnej, a je tu na aj popis automatizovanej analýzy grup aktív. Čo sa týka našich služieb, ktoré teda jednak našim produktom je software, o ktorom budeme hovoriť, ale samozrejme k softveru ponúkame aj odborné služby súvisiace s ochranou citlivých aktív alebo ochranou teda oznamovateľa protispoločenskej činnosti, čiže je to téma GDPR, ochrany osobných údajov, téma kybernetickej bezpečnosti a whistleblowingu.
Zároveň pre našich zákazníkov realizujeme audity, vybudovanie, udržiavanie a systémové riadenie všetkých procesov v súlade s legislatívou a medzinárodnými normami. Kto má záujem, poskytujeme aj kompletné externé služby. Veľkou podporou je školenie personálu, zodpovedných a oprávnených osôb, vlastníkov aktív a rizik. Vieme zrealizovať vstupné videoškolenia pre vašich nových zamestnancov a dodávateľov externých služieb a tak ďalej. E-learningový portál je k dispozícii a ISIT bezpečnostný portál na bezpečnú komunikáciu. ISIT Software SK je globálnou takou softwarovou aplikáciou na riadenie procesov bezpečnosti v každej organizácii. Prečo si môžete vybrať naše služby a produkty? No, zákazník si vyberá vždy zo štandardného portfólia služieb, ale zároveň si môže dohodnúť aj individuálne podmienky a rozsah prác. Je tam možnosť získať rôzne typy zľav pre rôzne typy zákazníkov. Aktuálne napríklad z pohľadu ochrany osobných údajov zastupujeme 102 organizácií vo priamom vzťahu k dozorným orgánom. To znamená, sme externou zodpovednou osobou, konkrétne ja. Zúčastňujeme sa výkonu kontroly, máme poistený výkon činnosti. Takisto v oblasti kybernetickej bezpečnosti poskytujeme službu externého manažera kybernetickej bezpečnosti. Tam sme rádovo asi u nejakých 10 zákazníkov, ale tá téma je ďaleko rozsiahlejšia, takže ak nejaký veľký rozsah ďalších nových zákazníkov klientov priberať nebudeme. Samozrejme, snažíme sa to vykonávať, túto našu činnosť na 100%, verím, že naši zákazníci to vždy ocenia. Čo je veľkým bonusom, je poradenstvo v oblasti kybernetickej bezpečnosti, GDPR a whistleblowingu pre povinné subjekty, kde teda vieme pomôcť jednak radou, jednak technickým riešením a e-learningovým vzdelávacím portálom. Pobavme sa trošku o tých našich produktoch, tá ponuka je naozaj široká a času nie je to veľa, takže poďme rovno na našu aplikáciu. Toto je hlavná stránka aplikácia ISIT Software Slovenská republika. Veľmi podobne máme pripravený pre Českú republiku, kde samozrejme je nielen jazykový, ale aj legislatívny súlad práve s legislatívou Českej republiky. Prejdeme si tu na tú slovenskú časť. Máme tam nosné moduly, o ktorých sa budeme baviť, aby sme tú tému nenaťahovali. Kybernetická bezpečnosť, ochrana osobných údajov, whistleblowing, trošku sa pobavíme o e-learningu. Modul kybernetickej bezpečnosti je jednoznačne najžiadanejší v súčasnosti, čo je kľúčové súčasťou tohto nášho komplexného nástroja, ktorý obsahuje robustnú funkcionalitu, je najmä automatizovaná analýza rizik, čiže nie je nejaký vylepšený software v Exceli, ale naozaj skutočne je to automatizovaná analýza rizik s možnosťou voľby právneho prostredia pre informačné systémy, jednak podľa zákona kybernetickej bezpečnosti, zákona o ITVS, alebo teda aj podľa medzinárodných štandardov ISO. Máme tam teraz takú novinku, vytvorili sme ešte aj tzv. Grupy aktív, budeme sa o tom za chvíľočku rozprávať. Jednou z veľkou výhodou je takisto aj automatizovaný príjem a spracovanie bezpečnostných varovaní z CIRTu Národného bezpečnostného úradu na aktuálne hrozby a zraniteľnosti. Hlavným cieľom tohto modulu je najmä snaha prakticky pomôcť používateľovi pri komplexnej správe agendy kybernetickej bezpečnosti v organizácii a najmä v tej jednej z tých najnáročnejších častí, a to je práve riadenie rizik. Kľúčové je, že náš software pomáha aktívne špecifikovať zraniteľné miesta v zabezpečení informačno-komunikačných technológií, identifikovať konkrétne kybernetické hrozby, ktoré majú tento potenciál slabých miest využiť a identifikuje a hodnotí riziká kybernetickej bezpečnosti. Samozrejme, máme tam podporený aj infoservis, ako sme sa bavili s pravidelným, s aktuálnymi bezpečnostnými varovaniami spojenými s manažmentom dotknutých aktív. Tuto je napríklad obrázok toho filtra, tak ako vydá CIRT NBU aktuálne varovania, tak okamžite sa nám prenášajú do softvéru a zákazníka informujú najprv cez hrubý a potom jemný filter, či takéto nápadnuté alebo možno nápadnuté aktíva má on vo svojom vlastníctve a tam už navrhuje konkrétne opatrenia, čiže je to vysoko efektívny systém. Toto je komplexná funkcionalita modulu KBO, vidíte, že pokrýva veľký rozsah. Srdcom toho riešenia je
jednak automatizovaná analýza rizik, ktorá je plnohodnotne nastavená, ale máte možnosť do toho ako auditori, pokiaľ máte tu tie vedomosti a skúsenosti, vstupovať aj cez auditorskú konzolu a meniť si tam jednotlivé tie väzby, ktoré sú medzi aktívami, hrozbami, zraniteľnosťami a ochrannými opatreniami. Tá práca je naozaj intuitívna a veľmi príjemná. Tu je princíp automatizovanej analýzy rizik, to znamená, že činnosťou toho používateľa, manažera kybernetickej bezpečnosti je dodať súhrn aktív, primárnych aktív, ktoré sa vkladajú do aplikácie a samozrejme aj vlastníkov aktív a ďalších informácií, ale už ten program má v sebe nahraté tie väzby medzi hrozbami, zraniteľnosťami, opatreniami, čiže to je ten motor analýzy rizik, kde ma to automaticky spracuje. Vy potom do toho vstupujete ako MKB, kde identifikujete, že ktoré z tých opatrení, ktoré sú tam zadefinované, už máte zavedené, ktoré nie a postupuje nám to ďalej do analýzy rizík a smerom na výstupy. Čiže práca je naozaj veľmi jednoduchá. Tu máme popísané pre riadenie kybernetickej bezpečnosti, že teda, už sme si to povedali, máte možnosť zvoliť si niektoré z následovných bezpečnostných modelov, teda jednak podľa best practices, to je security level, potom samostatne individuálne podľa jednotlivých zákonov alebo podľa medzinárodnej normy. Pre rok 2023 sme pripravili aj novú funkcionalitu, bolo to samozrejme na podnet nášho zákazníka, za čo veľmi pekne ďakujeme a každý z ďalších zákazníkov a historicky aj našich starých, alebo trvalých zákazníkov, ktorí využívajú maintenance, máte možnosť využívať aj tzv. Grupy aktív. To znamená, že viete si zoskupovať jednotlivé aktíva do logických celkov, vychádzajúcich z architektúry toho analyzovaného informačného systému. Tie definované grupy je možné vytvoriť si vo všetkých bezpečnostných modeloch, to znamená, rozhodnete sa, že si vytvoríte grupy, že si zanalizujete len všetok software alebo hardware, alebo niektoré iné časti, tak ako si vyberiete. Tuto je napríklad popis, ako si môžete vyberať jednak pri best practices pri jednotlivých zákonoch. Z okolností tento obrázok je z českej verzie softvéru, čiže je vidieť, že aj naši českí priatelia podľa ich legislatívy doterajšej majú možnosť využívať fungovanie grup aktív. Čo by to bol za software, keby vám nevedel vygenerovať nejaké dokumenty? Jedný z najdôležitejších sú záverečná správa, hodnotenia a tak ďalej. Je tam toho naozaj veľmi veľa. O module KBO na samostatných prezentáciách rozprávame a prakticky ukazujeme asi hodinu a pol až 2. Rovnako je to aj modul GDPR. Určite to nie je predmetom tejto prezentácie, aby som išiel do veľkej hĺbky, ale pri module ochrany osobných údajov dostávam otázku, že a na čo nám je dobrý takýto modul? No je úplne fantastický pre každú organizáciu, ktorá má viac ako 20-30 zamestnancov, alebo respektíve má rozsiahle agendy, v ktorých spracúva osobné údaje, čo je napríklad obecný úrad, ktorý môže mať 2-3 zamestnancov, ale rozsah tých agent má naozaj veľmi široký. Čiže v tomto našom module jednak si spracovate, vedete si kompletnú dokumentáciu, toto je napríklad evidencia agenda účelov, ale čo je kľúčové zo všetkých týchto údajov, ktoré tu sú, jednak mnohé sú už prednastavené podľa jednotlivých typov zákazníkov, ale zároveň si generujete všetku povinnú dokumentáciu, to znamená záznamy o spracovateľských činnostiach, informačné povinnosti a tak ďalej a tak ďalej. Tu nám máme napríklad príklad dôležitého dokumentu, ktorý si tu viete veľmi elegantne vytvoriť, a to je práve napríklad pri monitorovaní kamerovým systémom, kde právnym základom je oprávnený záujem prevádzkovateľa. Veľmi efektne už konkrétne práve pri kamerových systémoch tam máme už prednastavené aj odpovede, ktoré vy si už len upravujete podľa vášho skutočného stavu, tak je to práve tento test proporcionality, ktorý je nevyhnutným dokumentom pre preukázanie zákonnosti spracúvania pri právnom základe oprávnený záujem. Jedna z ďalších desiatok funkcií, ktorá je absolútne kľúčová a to, čo vám ohromne pomáha pri práci, je príprava poučení oprávnených osôb. To znamená, u nás na základe funkčných miest a pridelení konkrétnych osôb ku funkčným miestam zo zoznamov a ich priradení k jednotlivým procesom a agendám dostanete vysoko efektívne spracované záznamy o poučenia na každú jednu oprávnenú osobu s konkrétnym rozsahom všetkých povinností, ktoré musí plniť
a prístupom k jednotlivým spracovateľským operáciám pri jednotlivých spracovateľských činnostiach. Takisto samostatnou agendou je tam kompletná evidencia kamerových monitorovacích systémov aj s výstupom smerom na generovanie prvej vrstvy, to znamená informačnej tabulky, generovanie informačnej povinnosti druhej vrstvy a samozrejme aj nejakých interných dokumentov, smernice a tak ďalej. My sme pripravili do tohto modulu aj tzv. Interný automatizovaný audit, to znamená, pokiaľ sa štatutár chce dozvedieť, ako zodpovedná osoba si plní svoje povinnosti alebo iní jeho zamestnanci, tak si dokáže veľmi jednoducho zrealizovať automatizovaný audit, ktorý vám vyhodnotí nezhody v rámci údajov, ktoré sú nahraté v softveri a rozdielu voči tej skutočnosti, ktorá sa nachádza, a tam samozrejme z toho vystupujú potom aj výpis jednak export celého auditu, ale samozrejme aj výpis nezhôd a pridelených riešiteľov a finálnu správu z auditu. Je to výborné, pokiaľ sa k vám buď si robíte raz za rok nejaký reaudit, alebo je to príprava, pokiaľ sa k vám nahlási dozorný orgán na kontrolu, tak si viete urobiť veľmi rýchlo kontrolu tohto stavu riadenia ochrany osobných údajov v organizácii. Ďalším modulom, ktorý máme k dispozícii, je modul Vistebloving, kde je pripravený aj samozrejme kompletný vnútorný oznamovací systém, to znamená podľa najnovšej legislatívy, čo je veľmi dôležité, spĺňa kritérium ochrany identity oznamovateľa a šifrovania informácií počas celého životného cyklu. Pokiaľ využívate tú jednoduchšiu formu, že si poviete, že vám stačí použiť nejakú e-mailovú adresu a spĺňať tam kritérium dostupnosti 24/7, napríklad nazveme si ju napríklad, že ochrana oznamovateľa @ názov firmy.sk. No, na jednej strane spĺňate dostupnosť, ale obávam sa, že nespĺňate celkom kritérium dôvernosti, pretože naozaj k tejto adrese všeobecnej môže mať prístup niekoľko ďalších osob zvnútra organizácie, či už je to IT správca, možno aj nejaký sprostredkovateľ, alebo nejaká tretia strana, ktorá má tam vykonáva údržbu a tak ďalej. Takže určite je vhodné využívať najmä v tých väčších organizáciách nejaký konkrétny software, nejaký vnútorný oznamovací systém, jednak na prijímanie oznámení a potom na kompletné auditorské spracovanie. Na tej našej stránke, ako som ukazoval, máme odkaz na vnútorný oznamovací systém Visteblovingu, cez ktorý jednak si môžete pozrieť, čo všetko môže oprávnená osoba nahlásiť a potom, či už formou chráneného alebo anonymného oznámenia môže podať oznámenie, ktoré sa potom zobrazí tomu príslušnému auditorovi, že bolo prijaté oznámenie z tejto webovej stránky. Takto vyzerá vlastne stránka už potom tej manažerskej konzoly, kde sa vlastne rieši evidencia oznámení, celý manažment oznámenia, prideľujú sa auditoria riešiteľa. Čo je dôležité, máte tu aj nadstavbu pre registru a riadenia korupčných rizík. Ďalšou takou veľmi dôležitou časťou, ktorú využívame pre našich zákazníkov, je vzdelávací portál, to znamená e-learning. Cez tento e-learning preškolujeme zamestnancov našich zákazníkov, ktorí týmto témam ochrany osobných údajov, kybernetickej bezpečnosti a whistleblowingu realizujú školenia. V roku 2023 máme novinku aj takisto použitia ISIT bezpečnostného portálu. Je opäť určený pre našich zmluvných zákazníkov. Môže byť samozrejme aj pre ľubovoľných iných zákazníkov, ktorí by takéto webové riešenie chceli použiť. Slúži na bezpečnú komunikáciu medzi zodpovednou osobou alebo manažerom kybernetickej bezpečnosti a vlastníkmi aktív alebo oprávnenými osobami, cez ktoré si riadia kompletnú komunikáciu bezpečným spôsobom. Výhody ISIT softvéru Slovenskej republiky. Čo je kľúčové? Tá myšlienka jeho vzniku u nás bola už niekedy od roku 2009-2010, trošku urýchlilo v roku 2018 nariadenie GDPR. Na základe neho sme vytvárali nástroj na komplexné pokrytie potrieb organizácie pre riadenie všetkých procesov, ktoré sa týkajú bezpečnosti a samozrejme tým aj na účinné znižovanie možnosti vzniku bezpečnostných incidentov. Ide o jednoduché ovládanie v užívateľsky príjemnom prostredí. Samozrejme, čo je kľúčové, garantujeme súlad s platnou legislatívou
a teda sú tam k dispozícii pravidelné aktualizácie. Tieto vieme realizovať aj v offline prostredí. Je tam možnosť príjmu správ zo systémov typu Helpdesk alebo SIEM, sú tam pripravené importy údajov, hromadné načítanie dát a tak ďalej. Samozrejme, takmer z každej kapitoly jednotlivého modulu je možné generovať exporty údajov. Vzdelávanie. Odborné školenia v oblasti GDPR, kybernetickej bezpečnosti sú výborným a odporúčaným nástrojom. Ja tieto školenia realizujem dlhoročne, s mnohými som sa mal možnosť možno s vami stretnúť aj na osobných stretnutiach, školeniach všeobecne pre verejnosť, ale kľúčové sú naše vzdelávacie aktivity vo vzťahu k našim zákazníkom, jednak trvalým, dlhodobým, ktorým sa venujeme, ale aj náhodilým, ktorí si nás vyberú na preškolenie k jednotlivým témam, to znamená ochrany osobných údajov, kybernetickej bezpečnosti, whistleblowingu. Čo vieme robiť a robíme je veľmi obľúbené, pripravujeme a nahrávame vstupné videoškolenia na mieru v tej organizácii, pre ktorú pracujeme, a je to určené práve pre novonastupujúcich zamestnancov ako povinná jazda, aby si absolvovali videoškolenia na tieto aktivity v oblasti GDPR, KB a VB. Samozrejme realizujeme aj priebežné školenia pre oprávnené osoby a vlastníkov aktív, jednoznačne školenia pre administrátorov informačných systémov, ktorí spracúvajú dáta v našom softveri. O e-learning portálu, teda o vzdelávaní s previerkou vedomostí účastníkov som pred chvíľočkou hovoril. Takto vyzerajú tie kurzy v tom e-learningovom portále, tak ako sme sa bavili. Čo povedať k záveru? My sa snažíme si naše služby jednak chrániť a chrániť aj našich klientov práve poistným krytím, preto sme si ho dali poistiť u Aliancu Slovenskej poisťovne. Čo by sme boli za organizácia, keby sme nemali nejaké referencie? My dlhodobo od roku 2006 pracujeme na trhu, tých referencií sú už teraz možno rátať na tisícky, ale tuto sú spomenuté tie najznámejšie, ešte niekedy v roku 2014 aj Úrad na ochranu osobných údajov, Kancelária Národnej rady, máme tam univerzity, vidíte sociálna poisťovňa, relatívne dosť obcí a miest na Slovensku a samozrejme Najvyšší súd, Ústavný súd, Štátna veterinárna potravinová správa, RVPSky a UŠKVBL. Náš software si objednalo a prevádzkuje Ministerstvo dopravy, Slovenská pošta, najmä práve kvôli modulu analýzy rizik. Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny využilo práve zase vzdelávací portál a tak ďalej. V roku, myslím, že 2016 až 2019 sme nasadili naše riešenie aj na finančnej správe Slovenskej republiky. V Českej republike máme inštalácie od roku 2020, kde teda máme niekoľko referencií. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť a tešíme sa na spoluprácu, kedykoľvek sme vám k dispozícii. Ďakujem.